Dnešná pandemická komisia prináša, myslím si, že pozitívne správy. Pandemická situácia na Slovensku sa stabilizovala a dokonca môžeme povedať, že sa mierne zlepšuje. Chcem sa z tohto miesta preto poďakovať všetkým, ktorí dodržiavate opatrenia, pretože vieme, že toto je cesta úspechu a cesta von z tejto pandémie. So stabilizovaním pandemickej situácie chcem povedať jednu dôležitú vec, na ktorú čakajú mnohí, a to je, že nebude potrebné, v tomto momente nebude potrebné, keďže sa situácia zlepšuje, zatváranie ekonomiky. To je, myslím si, že tá najkľúčovejšia informácia, ktorú aj ja ako minister financií som rád, že som mohol počuť na dnešnej pandemickej komisii. Musím však povedať, že nie je ešte čas na to, aby dochádzalo k nejakému masívnemu uvoľňovaniu. Na jednej strane situácia sa zlepšuje a nemusíme sprísňovať opatrenia, na druhej strane nemôžeme a nemali by sme pristupovať nejakému masívnemu uvoľňovaniu. Toto je ďalšia dôležitá informácia, ktorú si aj ja odnášam. Bolo veľmi, myslím si, že podnetné počúvať odborníkov, ktorí sú členmi tejto pandemickej komisii, ktorí sa jasne vyjadrovali aj k samotnému núdzovému stavu. To je ďalšia zásadná vec, ktorá na dnešnej pandemickej komisii odznela, o ktorej sa hlasovalo, a to bolo hlasovanie o tom, či odporučiť vláde schváliť núdzový stav. Musím povedať, že jednoznačne pandemická komisia vyslovila, že je nevyhnutné predĺžiť núdzový stav o ďalších 40 dní. Samozrejme, diskutovali sme aj o tom, prečo je to tak nevyhnutné, a diskutovali sme o tom, a mňa to zaujímalo aj ako zastupujúceho ministra zdravotníctva, aké sú konkrétne dôvody, čo by mohlo nastať, ak by sa tak nestalo. A môžem povedať, ak by som to jednou vetou zhrnul, ak by sme núdzový stav nepredĺžili, doslovne by sa nám zrútil celý systém pandemickej ochrany. Takže som vďačný za to, že takýto silný mandát si beriem aj na zajtrajšiu vládu ako zastupujúci minister zdravotníctva na to, aby sme zajtra na vláde, a verím, že to tak bude, schválili predĺženie núdzového stavu. Myslím si, že tak, ako to zaznelo, nie len z úst odborníkov, ale aj z úst ľudí, ktorí tam zastupujú rôzne sektory, že je to nevyhnutné. Som položil veľmi konkrétnu otázku na celé fórum pandemickej komisie a veľmi ma zaujímala ich odpoveď. Čiže chcel som vyslovene počuť, prosím, povedzte mi, bez toho, aby som vám hovoril, ako máte odpovedať, naozaj ma zaujíma váš názor, či má byť núdzový stav predĺžený, ak áno, prečo, ak nie, prečo. Všetci, čo odpovedali, akože hromadná, naozaj, myslím, že všetkých, čo som tam počul, tak som počul o tých najdôležitejších, čiže ľudia z nemocnic, ľudia zo samospráv, ľudia z ministerstva vnútra. Každý povedal, prosím vás, my núdzový stav musíme predĺžiť, pretože na to je naviazaných veľmi veľa opatrení. Mobilizáciu sme dlho budovali a doslova tam zaznelo, že ak by sme my tú mobilizáciu teraz rozpustili, napríklad zákaz vychádzania, ak chceme znižovať mobilitu a nemáte v rukách nástroj zákaz vychádzania, neviete udržať mobilitu. Ako náhle neudržíte mobilitu, prirodzene vám začne stúpať čísla v nemocniciach. Čo znamená zvyšujúce čísla v nemocniciach? Vyššie úmrtie. Pretože vieme, že percento nepustí. Napríklad, ďalšia vec, samotné nemocnice, samotné domovy sociálnych služieb, zástupcovia domov sociálnych služieb jasne povedali, prosím vás, to potrebujeme predĺžiť, aby sme mohli poskytovať všetku tú starostlivosť, ktorú poskytujeme. Ak to zastavíme a potom to máme znovu vybudovať, už to nevybudujeme. Čiže toto je úplne kľúčové a tých argumentov bolo veľa, ako mohol by som tu rozprávať naozaj dlhší čas na to, aby som to vysvetlil. Ale ja verím tomu a chceme pripraviť, čiže verím tomu, že zajtra, keď to budeme prezentovať aj na vláde, že každý minister pochopí o to viac, že viacerí tí ministri tam mali svojich zástupcov a oni sami hovorili, musíme to predložiť. Takže predpokladám, že na vláde by to nemal byť problém. A veľmi rád dám pripraviť informáciu pre všetkých poslancov, aby si uvedomili, o čom hlasujú. Pretože verím tomu, že ak si uvedomí každý poslanec, o čom hlasuje, nemôže núdzový stav nepodporiť. To proste neexistuje. Lebo to znamená automaticky zvýšenie, dramatické zvýšenie úmrtia, dramatické zvýšenie nakazených, čo verím tomu, že nikto z tých poslancov nechce.
Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.